Ahojte, vítam vás dnes opäť v mojej kuchyni. Dnes si pripravíme cestoviny s libovou omáčkou. Teším sa, milujem to, tak poďme na to. Poďte spolu so mnou. Potrebujeme cestoviny, ja som si dala pene, ďalej to bude niva, pozrite sa na ňu. Smotané na šľahanie, kručiky cesnaku a dáme tam aj korenie a sol a iné korenie. Do vriacej osolenej vody pridáme cestoviny. Cestoviny premiešame. Pripravíme si nivovú omáčku, tu si dáme smotanu, pridáme nivu. A nakrájeme cesnak. Všetko spolu miešame, až kým sa nám niva nerozpustí. Omáčku máme uvarenú. Stiahneme z ohňa a môžeme servírovať. Uvarené cestoviny dáme na tanier a pridáme omáčku. Prajem vám dobrú chuť.